Čau. Vám dať výšvih, vám dám poriadný vám feláci. Viem, že neviete ma nájsť, ale to kliknite môjho dajte, že niečo také, že prvý deň youtuber a také more a ja sa tu prechádzam, čaute. No ja tu natáčam dneska sám, tak čau. No teraz mi nezáleží napríklad, mi záleží na, neviem čo, ale no tak dáte nejaké tieto, mi dáte toto, dislike, toto. Ja vám hovorím, že som Hubert Hanuska. OK, a more, ja to vám pošlite mi odberateľov. No, viete čo, že ja som v takej tme, ja sa nebojím. No tak, nájdete ma už. Keď ma nájdete, tak s vami skončím. Takto vám odrežem hlavu, Dobre, daj. Takto vám odrežem hlavu. Čaute, kamoši.